Nad zemplínskou šíravou sa zase nebo zaplnilo paraglajdistami. Majú tam medzinárodné stretnutie. Keďže lietajú len kúsok od šengenskej hranice, musia dodržiavať určité obmedzenia. Tady u toho paramotoru je krása v tom, že není potřeba toho počasí, aby vám moc pomohlo, spíš aby nás nechalo být. A pak si môžem zalétať, kde chceme a veľce bezpečne. Paraglajdisti tvrdia, že je to najlacnejší a najjednoduchší spôsob, ako lietať. Buď si to človek zamiluje, alebo to nerobí. Okrem výstroje je dôležitý vietor a počasie. Ak človek to chce robiť, tak určite dá za to aj nejaké peniaze. Samozrejme, není to zadarmo. Ale ten výcvik a zakúpenie tej samotnej paraglidingovej výstroje nie je až taký finančne náročný, aby si to človek, ktorý normálne pracuje, nemohol dovoliť. Na východnom Slovensku musia paraglidisti nad šengenskou hranicou dodržiavať obmedzenia. V tomto pásme sa nesmie lietať. Bez povolenia. Od hranice 10 km. Škoda sa nám nedaří preskočiť na stranu Ukrajiny na Karpaty, ale aj tady protipadáky, tady okolité zemplínske šíravy a vrcholový hodla to úplne stačí. Ihrisko v Kaluži pri zemplínskej šírave sa zmenilo už piatýkrát na letisko. Zleteli sa tu paraglajdisti z celého Slovenska aj Česka. Pre obec je to počas sezóny doplnkový program, aby zaplnili nielen vodnú plochu. Samozrejme, že chceme, aby bola aj bezpečnosť v čase, kedy oni môžu lietať. A si myslím, že naši ľudia budú trpezliví, že tie 3 dni to znesú, ktoré tu tá hlučnosť bude. A na druhej strane si môžu ísť aj pozrieť na tú techniku. Počas tohtoročnej sezóny len v Kaluži majú priemerne 600 návštevníkov denne. Počas víkendov je to viac ako 1000. Viktória Doričová, RTVS. Vysoké Tatry a RTVS.